Ahojte motorkári, morkári, vítam vás pri ďalšom videu, tentokrát zo čerpacej stanice Shell a mám pre vás super správu. Vďaka astronomickým dosahom, ktoré dosahuje tento YouTube kanál, sme spolu so Shellkou dohodli spoluprácu. Každý motorkár, ktorý natankuje plnú nádrž a obsluha nadiktuje kód MotoShopMorka, ju má za plnú sumu. Takže to môžete využiť. Dobrý, nech sa vám páči. Ďakujem, dobrý. Aj fanová klima tam bola vnútri. No a v dnešnom videu ideme jazdiť troška offroadovo popri našej rieke Váh, ktorá preteká cez mesto Šala. Vieš, čo vznikne, keď zo slova motorka odstrániš dve písmená? Morka. Nájdeš nás v Šali alebo na www.morka.sk. Po tomto Maserati môžem ísť. Maserati má aj najlepšie znejúci dieselový motor spomedzi všetkých automobiliek. A tu je nejaký nadrozmerný náklad alebo pokazené niečo na kruháči. Je to tu dopravná polícia. Rozmýšľam, že čo teraz. Ale mám predsa motorku, aj policajt má motorku. Dobre, idem tady auto. Troška si to obídem. Táto ulička by síce mala byť slepá, ale pokiaľ sa nemýlim, tak na konci je nejaká polná cesta, ktorou by som mohol pokračovať. Tak asi sa mýlim. No a tu je tá kolóna, ktorá sa tvorí kvôli tomu pokazanému kombajnu. Tak toto je celkom solidná kolóna. Fúha. Masaker. No a tu sa dostávam k Váhu, v dedinke Dlhá nad Váhom. Keď budete mať chuť na nejakú dobrú rybu, tak tu sú nejaké houseboty a pečú tu výborných hejkov a aj nejaké iné pochutinky tuto presne dole. Keď bola vyššia hladina, tak tu by bol taký menší brod, ale není. Tu máme normálne nejaký karavanový kemp, kopec ľudí sem chodí na ryby alebo sa len kúpať. No a tu ma možno čaká menší brod, alebo sa budem musieť otočiť. Idem tady auto. Troška si umiem kolesa. A čo sa takto otočím, nemôžem vstúpiť dole nohou. Už som vstúpil. Ale nevadí, forma dokazuje svoju voľovnosť. Mám fakt, že suchú ponožku. Dobre, idem tuto takto hore. A pokračujem po suchej ceste. Ja inak nie som žiaden skúsený offroad jazdec alebo nejaký vášnivý milovník offroadovej jazdy, ale s touto motorkou to je samozrejme celkom na parádu. A hlavne som zistil, že ma baví jazdiť v teréne, keď sme vo väčšej skupinke. Ja rád jazdím sám, ale v tom teréne to je sranda, aj keď sme viacerí. Tam ma to dosť baví a je to také aj svojím spôsobom bezpečnejšie, lebo keď sa mi tu niečo stane alebo v nejakej odľahlejšej oblasti, tak je lepšie byť s niekým než sám. Tu vám ukážem obchvat v Šale, ktorý akurát je v procese výstavby. Tu predo mňou bude stáť pilier a na druhom konci bude ďalší pilier. Nechcem sa tu moc motať, lebo to je predsa len stavba a je tam zakázaný vstup. Hoppá! CRF-ka ide ako tank, prejde všade. Zdravím! Tu keď vidím hore, ak vidím hore, tak ma čaká takýto pekný výhľad na vodnú nádrž Kráľova nad Váhom. Príjemne tu pofúkuje, ale ja idem ďalej. Opa.
sa to hýbe pod kolesami. Ale niečo by nás zastavilo. A keby si odmyslíme, že toto není priehrada, ale bolo by to Jadranské more a toto nie je štrková cesta, ale bola by to Jadranská magistrála, tak sme ako v Chorvátsku. S troškou nadstácky. Tu ma čaká ďalšia prekážka a tá vyzerá, že je v zemi viac pripevnená, tak aj bolo. Miestami sú tu také štrkové úseky, ktoré troška rozvoľnia motorku nepríjemne. Došiel sa k menšiemu prístavu a akurát z neho vyrazila na otvorenú priehradu nejaká plachetnica. Chcelo by to zájsť niekam do nejakého lesíku, kde nebude tak páliť slnko. Tu sa čo nachádza? Asi nič. Tu začne nejaký lesík. Hneď je tu opoznanie, príjemnejšia klíma. Teraz keď ja doprava alebo doľava? Idem doprava. Teraz doprava alebo doľava? Idem doľava. Hopa. Tu je zrejme slepá ulička. Majte sa. Dovi. Dobre, tam ma akorát čakal rozštekaný pes. A teraz keď ja doprava, doľava asi nie je tam padnutý strom. Uha, to začína byť troška ostrejšie. Som tu medzi dvoma voľnými plochami a uvidíme, či sa nebudem musieť otáčať niekde na konci. Moc sa mi toto nepozdáva, keďže som už pomaly na hladine. Teda na úrovni hladiny som chcel povedať. Dúfam, že to nebude nejaká slepá ulička. Typu, že na konci bude nejaké rybárske miesto. Ale celkom fajn terén. Zaujímavý. No, do ríti. Tu sa už ďalej nedostanem, tu je padnutý strom. Tu sa budem musieť otočiť. Pozerajte, celý strom aj s koreňom. A to sú tie výhody, keď máte ľahkú motorku a nie nejaké veľké hebedo s kapalami. Počkajte, tak. No tu asi nie je žiadna iná cesta. Musím ísť pekne naspäť. Tu je taký strmší výjazd, troška. Ďalší výjazd. Tu je ten zjazd, ktorý bude pomaly až pri hladine vody. Pozerajte, tu už je hladina.
Opa, ma to troška vyhodilo. OK. Za mesiac sa chystáme do Bosny pojazdiť s kamošom nejaké offroad úseky, takže musím trénovať, no, ale celkom ma to aj baví. Už ja neviem, kadiaľ som išiel, kadiaľ nie, ale myslím si, že tuto doľava by som mal ísť. No teraz tuto vychádzam zase naspäť pri hrádzu. Dostal som sa troška na asfalt a ukážem vám lavičku, ktorá mala byť 999 metrov podľa tabule predo mňou vzdialená. Je to za obcov Šoporňa. Už ju vidím, už som tu. Nafarbená slovenskými farbami, slovenskou trikolórou, alebo a.k.a. hontiackou trikolórou, biela, modrá a červená. Idem pozrieť hore, ale na frajera nepôjdem po rebríku, ale takto nejako. Celkom fajn výhľad na kukuričné polia. Pozerám, že celkom sa lavička trase. Dole pôjdem radšej po rebríku, jak normálny človek. Má už niečo za sebou. Nebudem sa tu ale príliš zdržovať, lebo je dosť teplo. A oproti ide nejaký typek na štvorkolke. Mal priebu Nolan. Prvý Nolan nájdete v Motoshope Morka. Fú, ty kokos, ma to tu roztancoval na tej kolajnici v strede. Páčilo sa mi, jak som využil priestor hneď na reklamu Motoshopu Morka. Došiel som niekam pri hlavnú cestu a idem skrz ňu do ďalšieho terénu. Idem pozrieť sem hore, čo tu je. Nemám potuchy, kam idem, ale niekam idem. Tu na ľavo som si za jazdy všimol nejakú betónovú gulu. Idem to pozrieť, čo to je. Viem to povedať, že čo to je za objekt. Prepol som na telefón, keďže mi došla šťava v GoPročke, vybila sa mi baterka. A tu je teda ten neznámy záhadný objekt. Zistil som ešte takú jednu zaujímavú vecičku. V minulosti, teda keď som sa pokúšal jazdiť po snehu, tak som sa vydrpkal a potom som si smerovku nalepil naspäť a zase mi odpadla, takže nič moc. A ďalšia vec, že mi moja GoPročka nejak nechce, teda moja powerbanka nechce dobíjať GoPročku. Je takýmto systémom, nejaký mám uchytenú kameru. Nie je to nič moc, ale keď kúpim druhú príľubu, tak si to nejak lepšie vymyslím. A teda dobíjajú, ale kuse ukazuje 1% a reálne sa nedobíja. A uvidíme teda, čo bude ďalej. Idem sa pomalečky voziť a niekam ďalej presunúť. Došiel som kúsok ďalej a našiel som rovnakú gulu, ktorá je oddeklovaná. Je v nej mŕtvý holub, teda netuším naďalej, na čo sa to používa. A rozmýšľam, či tam poľnohospodári nejako neudržiavali vodu, alebo ja neviem, nejakú úrodu, alebo čo tam nemali. Netuším vôbec. Sú tu nejaké vinice a idem teda ďalej. Celkom sa rozfúkalo, vyzerá to, že možno bude pršať, ďalej je dosť malá obloha. Moja GoPročka nechce spolupracovať, teda dúfam, že je chyba v powerbanke a nie v GoPročke. A to sa nedobíja. Napravil som si smerovku, aspoň tak provizorne tam nejako drží. Budem to musieť prilepiť. Ono nie je problém ani smerovke, ale ten plášť za kolo je prasknutý, že buď som musel kúpiť celý ten plášť, alebo to nejak zalepím, alebo niečo myslím. A idem teda asi pomalečky domov. Pardon, sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa čoskoro pri nejakom inom videu, či už Motoshopu Morka, alebo nejaké takéto vychádzky, takže odoberaj. Maj sa, čauko, ešte vám ukážem takú zaujímavosť. Pozerajte na tú oblohu, jak to je, taká rovná čiara. Sa tam pretína tá tmavá obloha s relatívne šľapladou oblohou. A mal by som padať, lebo fakt hlásia búrky. A čakám ešte za pár kilometrov domov, takže naozaj ahojte, čaute.